Ahojte, no rád by som natočil nejaké nové videjko, ale ako sa mi to časovo nevychádza. Je to z toho dôvodu, že som lemra a veľa prokrastinujem a ešte preto, že je také ročné obdobie, kedy sa nám skracuje deň a predĺžuje noc. No a tým pádom skôr zapadá slnko a skôr býva tma. Ono to teraz možno vyzerá, lebo stojím priamo pred oknom, že tu je celkom svetlo, ale keď sa vzdialím ďalej hlbšie do útrob nášho bytu o 4. hodine po obede, tak zistím, že je noc. Dobre, noc je až tu. Ale to už som v kúpeľni, to už je ďaleko. No, späť ku videu. Jedno som si rozpracoval, tak hádam ho, čo skoro vyplujem von. Tak buďte naladení. A chcel som spomenúť jednu zaujímavú vec, že každým dňom je na mojom kanáli viac a viac ľudí, ktorí sledujú moje videá. Ja sa fakt čudujem, že tomu tak je, lebo tento kanál pokladal som ho za mŕtvy, lebo 4 roky, alebo viac ako 4 roky som na nič nepridal. A po pridaní teraz zo pár videí to tak vystrelilo, že sa naozaj tomu čudujem a drvivá väčšina, až 80% ľudí, ktorí zhliadnú tieto videá, sú neprihlásení na odber. A to prečo? Prihláste sa na odber. To je super, že toľko ľudí pozerá moje videá. Ja som veľmi rád a urobíte mi ešte väčšiu radosť, ak sa prihlásite na odber. A ja budem šťastný a budem vidieť, že to má naozaj zmysel. Len tak mi napadlo pri západe slnka. Ahojte, nie ste zvieratka, vidíme sa, dúfam, že už o chvíľu. No a aby predsa len som spomenul nejaké jedlo vo videu, tak vám ukážem, čo som si nachystal. Je to toto. Je to vidieť? Je to ovsená kaša. Sú to všakovaké vločky, ktoré som doma našiel a semienka a oriešky, ktoré som rozmixoval vnútri bulete. Uložil som si ich takto do takejto nádoby. Každé ráno si z toho zoberiem, dám si to do 10. boxu, zalejem to rastlinným nápojom, sem tam pridám ešte proteín, prípadne chia, alebo rozmixované tofu biele, alebo arašidové maslo a mám z toho úplne že parádnu, mega proteínmi nabitú raňajkovú kašu. Tak. Taký tip na také rýchle raňajky. Napríklad. Príprava nebola síce moc rýchla, ale zvládol som to za nejakých 10 minút a mám teraz nachystané. Toto by mohlo vyzerať aj na celý týždeň.